OK, takže dobrý deň. Chcem dopredu oznámiť, že celý tento záznam, ktorý vidíte v tomto videu, bol nahraný dňa 8.6., pondelok je dneska, takže 8. júna, dneska medzi hodinou 5. a 9. hodinou bol nahratý celý tento záznam, čo znamená, že ľudia, čo mi píšu v komentároch, že či je to umelá inteligencia, tá obloha, tak im odkazujem, že nie, je to všetko nahrané na GoPro 13. A je to timelapse, je to zrýchlené 30 krát a tam môžete vidieť čierne na bielom proste, že pokiaľ sú to kondenzačné stopy nejakým spôsobom minimálne 3 hodiny na oblohe nevytrácajú. Týmto videom sa chcem ospravedlniť, čo som povedal v predchádzajúcom videu, ak ste si mohli všimnúť, že tieto lety, respektíve tieto čiary vo forme krížov a mreží sa dejú v ranných a pobedných hodinách, keď najviac ľudí je v práci. Opravujem sa na tieto lety sa dejú v skorých ranných hodinách, keď ešte veľa ľudí spí, alebo respektíve už stáva a ide do práce. Takže znovu odkazujem kompetentným ľuďom, ktorí majú na starosti slovenské letectvo a slovenské obranné sily v mene občanov celej Slovenskej republiky na celom Slovensku, kto má povolenie lietať v našom vzdušnom priestore a ako budete reagovať slovenskej verejnosti, pokiaľ sa zistí, že tieto kondenzačné stopy to vôbec nie sú, ale úplne iná hrozba. A v neposlednom rade sa chcem spýtať slovenského životného prostredia, ako odôvodnite nálezy v prírode ťažkých kovov, ktoré tam vôbec nemajú čo patriť. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým ľuďom. Keď sa vám videjko páčilo, dajte mi like, odber, komentujte a hlavne zdieľajte to po všetkých sociálnych sieťach a influencerom, ktorí majú obrovskú moc zmeniť Slovenskú republiku k lepšiemu. Ďakujem za pozornosť.